Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes tu máme konečne po dlhej dobe nákupy z Číny, a to konkrétne z e-shopu Temu. Takže opäť tu máme nákupy z Temu, ja to čítam foneticky, po slovensky, ako to píše, ale čítate si to doma ako chcete a mňa to nezaťažujte. A urobila som si viac objednávok z Temu, myslím, že tu mám dokopy dve objednávky a mám tu mega vychytávky baby, ktoré proste, že musíte mať. Prvú vec, ktorú vám ukážem, videla som na to reklamu na Instagrame, keď som to videla, hovorím si, že toto musím mať. A nie som si to objednala a som akože nadšená. Je takýto kufrík na kozmetiku, je trošičku väčší, ale o tom poviem trošku viac ďalej. Je fajný veľký, čiže keď cestujete, zmestí sa do ňoho ozaj že veľa. Ale najväčšia vychytávka je to, ináč zip z oboj strany, z jednej z druhej strany. A vy keď to takto otvoríte, tak máte tu zrkadlo. No nie je to cool, ešte som sa na ňu nechala fóliu, aby som ukázala, ako, v akom stave to prišlo. Je tu aj takáto ochranná, proste špongia, takéto ochranná vec na zrkadlo. A vlastne vy potom, keď si idete robiť niekde make-up, si niekde mimo, nie ste doma, nemáte svoje zrkadlo, tak toto je super. Má to aj svetlo. Babi, toto musíte mať. Keď cestujete alebo chodíte niekde, musíte so svojou make-up a proste chýba vám dobre osvetlenie niekde mimo, v hoteli alebo idete niekde na výlet, to je jedno. Proste toto má aj svetlo a môžete potom meniť, to bolo studené, toto je teplé a potom je tu neutrálne a potom keď kliknete opäť, tak sa to vypne. Čiže toto zrkadlo má v sebe aj vstavanú batériu a keď sa vlastne tá batéria vybije, tak tu, počkajte, jak to chytím, tak tu dole je kábel. Čiže môžete k tomu pripojiť powerbanku alebo to zapojiť do zastrčky. Všetky informácie o tom sú tu, že dostanete tu aj informácie a potom keď to nabijete, opäť to môžete odpojiť a môžete to používať. A ďalej v kufríku sa nachádza, je to takéto prideľovacia vec a tu si môžete uložiť svoje štetce. Vlastne sú tu 2, 4, 6, 8, 10 priečinkov na štetce. Nevidno to asi veľmi dobre. A potom je takáto fólia, ktorú to prekryjete, aby sa vám štetce nejak nepokrčili a nezmenili svoj tvár. Čiže skvelá vec. Taktiež myslím, že na všetko. Že máte tu na priečinkách na štetce. Pokiaľ štetce nenosíte a chcete si dať iba skincare, tak to necháte doma. Neviem, či to takto uvidíte. Sú rôzne priečinky. A čo je to skvelé je, že jednotlivé tieto sekcie viete vybrať a viete si ich usporiadať ako chcete, alebo si môžete robiť jeden veľký, 4 malé a proste si to môžete vy prispôsobiť vašim vlastným potrebám. Čiže tento kufrík, neviem, či je lepší kufrík na kozmetiku, či som videla, pretože tento má všetko, myslím naozaj na všetko a viete si ho prispôsobiť ako potrebujete. Jediná vec, ktorá tu je, že sa nedá tu zrkadlo vybrať, je to naozaj že prešpekulované. A je to značka Nice Land a od predajcu, ktorého som to kupovala, mali to v takomto ružovom, v čiernom a v bielo-čiernej verzii, že tá predná strana bola čierna a boky boli biele. A videla som to aj u iných predajcov, ale boli aj predajcovia, ktorí mali podobný kufrík, podobné zrkadlo, ale nebolo s osvetlím, že dajte si bacha. Ja vám dám dole link na presne tohto predajcu, ktorú som to kupovala ja, ale keď to kúpite od niekoho iného náhodou, že uvidíte, že má niekto lacnejší, tak kľudne kúpte od lacnejšieho predajcu, ale dávajte si pozor, pretože majú také isté kufríky, ale bez osvetlenia. Čiže keď chcete s osvetlením, tak si dávajte pozor, aby tam písalo, že to má aj to osvetlenie, pretože je aj bez. A bola ešte aj o polovicu menšia verzia, čiže asi takýto kufrík a aj nebol taký hlboký, bol asi takýto. Čiže ak vám takýto veľký kufrík nevyhovuje, chcete menší, mali aj menšiu verziu z toho a tiež vám to nalinkujem. Rozmýšľam, že si kúpim aj tu, lebo niekedy, keď idem niekde možno na deň alebo dva, tak nepotrebujem niečo takéto, takže
Tiež asi rozmýšľam o tom, že si kúpim aj tú malú verziu a ja vám ju už nalinkujem aj rovno dole. Ďalšia vec, ktorú si myslím, že využijete najmä teraz v lete, je sunscreen UV mirror, ktorý má vstavanú UV kameru a vy si cez tú UV kameru viete skontrolovať, či máte dobre nanesené SPF-ko. Možno ste to už videli, čiže príde to takto a vo vnútri máte návod na použitie, potom katičku na testovanie UV žiarenia, samozrejme, že nabíjací kábel, je to USB-Cčko s koncovkou a potom samotné zrkadlo. Je to, myslím, že celkom slušná veľkosť, čiže aj sa v tom vidíte, ale zároveň to nie je gigantické. A keď to otvoríte, ja to približím, tak sa to zapne, máte tú úvodnú obrazovku a potom máte možnosť, keď na to kliknete iba raz, tak sa zapne osvetlenie, čiže viete si robiť napríklad svoj klasický make-up, ale keď na to kliknete, vlastne týmto meníte si osvetlenie, vypnete a keď toto podržíte dlhšie, tak vtedy sa zapne UV kamera a vy vidíte potom v tej obrazovke samého seba alebo samu seba. A ja som vám nakrútila, ako to vyzerá, keď si nanesiete SPF-ko a ako to vyzerá bez SPF-ka a ako si viete skontrolovať vlastne to vaše SPF-ko. Máte to aj na tejto kartičke, čiže v podstate nie je to klasická kamera, je to UV kamera, čiže tá vidí, či to UV je blokované a pokiaľ si nanesiete správne to SPF-ko, keď je chemické, tak tá oblasť bude úplne že až čierna. A tu sa píše, že keď sa nesiete fyzické, čiže fyzikálne SPF-ko, tak tá oblasť mala byť biela. Ja si to zvyknem kontrolovať okolo obeda a naozaj, že napríklad na čele ešte mám oveľa viac SPF-ka, ale napríklad v spodnej časti tváre mi to SPF-ko už stále vymizne, čiže viem, že si ho musím reaplikovať a aj vidím, že to SPF-ko je svetlejšie, že tá farba nie je úplne čierna, ale je svetlejšia. Takže viem, že to SPF-ko už stráca na intenzite a treba ho znovu reaplikovať. Čiže je to naozaj že skvelá vec. Teraz v lete, keď idete na dovolenky, takto si vedieť skontrolovať, či ste si SPF-ko nanesli dobre a či po nejakom čase, keď ste vonku alebo sa kúpete, či ešte ho vôbec máte nanesené a v akej intenzite. Zrkadlo je podľa mňa, že veľké a vlastne v tejto časti je taktiež zrkadlo, iba keď si zapnete tú kameru, tak vtedy máte v tejto sekcii potom ten monitor. A v dnešnej dobe už tieto zrkadlá sú o dosť lacnejšie ako boli v minulosti. Ja som to mala hodené na viacerých stránkach vo výšlistoch a pred možno rokom alebo dvoma to stálo možno aj stovku, ale teraz to už trošičku klesá, je toho viac na trhu a vyšlo ma to okolo 40 eur. Nie je to málo, viem, ale je to dobrá vec. Je to dobrá vec a takto si naozaj, že viete skontrolovať, že či to SPF-ko máte nanesené správne a či vôbec vaše SPF-ko ste si kúpili, či vôbec je také dobré, ako by malo byť. Samozrejme odporúčam popozerať sa a sledovať aj to tému, pretože niekedy tam majú nejaké akcie. Môžete sa popozerať po iných predajcov. Ja som našla iba tohto jedného a od neho som to kúpila, ale niekedy na tému sú nejaké také akcie, nejaké kupóny viete získavať, sú nejaké kolesa šťastia, takéto blbosti, či dajte si do toho košíka a čakajte možno nejakú akciu. Ale toto určite, určite odporúčam, pokiaľ sa staráte o svoju pleť, o svoju pokožku. A záleží vám na tom, tak toto vám veľmi pomôže v tom, aby ste mali pleť chránenú pred slnkom. Ďalšia vychytávka, objednala som si druhú túto lampu, taktiež som to videla na nejakej reklame, na Instagrame či na TikToku, už neviem. A jednu som už mala a musela som si kúpiť aj druhú na druhú stranu, pretože túto jednu máme na tejto strane a druhá je tam vzadu. Neviem, či to vidno. No ja vám v podstate ukážem túto, ktorá je tu, pretože oni sú identické a jedná sa o takúto lampu, ktorá má viac rôznych osvetlení. Máte aj lampy, ktoré majú iba jedno svetlo a táto má viac, čiže viete si to aj zastaviť. A viete si to prepínať potom aj ručne, ale viete si to prepínať aj cez ovládač, ktorý tam dostanete, čiže
takto a taktiež aj intenzitu si viete nastaviť, čiže silnejšie, slabšie. A keď to položíte na stolík, tak to dole vytvorí takýto pekný obrázok, ako môžete vidieť. Čiže je to pekná nočná lampa. Nehovorím, že je to niečo, čo akože nutne potrebujete, ale naozaj to vytvára taký pekný efekt. Máte tam viac osvetlenia, ale dávajte si pozor. Ja dám link na predajcu, ktorú som to kupovala ja, pretože sú aj lampy, ktoré nemajú toľko farby, majú iba dve farby alebo nemajú ovládač, čiže viete si potom, samozrejme si to prečítať v špecifikáciách, že od koho kupujete a akú lampu ponúka. A ďalšia vec je takáto guma na cvičenie na jogu. Má až 8 stupňov, od jednotky po osmičku, tu máte rôzne nákresy, ako ste viete cvičiť, ale ja si zapínam videá a niekedy vo videách vlastne používajú takéto gumy a ja som nikdy ju nemala, takže som stále používala utierá, keď som sa chcela pritiahnuť nohu na stretching a takto, čiže konečne som si vzala takúto gumu, mali ju v zelenom, v ružovom, v kadejakých iných farbách, takže niečo takéto funkčné, praktické na cvičenie. A ďalšia vec je vec, ktorú vôbec nechcem odporúčiť, ale ukážem to preto, aby ste to náhodou nekúpili, a je to dážnik. Ja som ho tam videla, chcela som takýto priehľadný dážnik s nejakými obrazcami, páči sa mi to hrozne. A predtým som mala jeden dážnik, kúpala som ho niekde tu v lokálnom obchode, ale zlomil sa mi, keď hrozne fúkal vietor. A neviem už taký istý kúpiť, tak som si pozerala a našla som na tému, ktorý sa mi páčil. Lenže tento dážnik je tak hrozne nekvalitný, že ja keď ho raz použijem, ešte som ho nepoužila, tak a zafúka trošičku vetra, tak on sa asi hneď poláme a hodím vás do najbližšieho koša. Ja vám aj ukážem, že prečo je taký nekvalitný. Čiže klasický dážnik a keď ho chcete otvoriť, táto ručka, to je akože úplne smutné. A keď ho otvoríte, tak ostane v tomto divnom tvare a ho musíte potom ručne napraviť, pretože tieto rebrá sú strašne slabé a neťahajú ten dážnik dole. Takže neviem si predstaviť, že toto budem robiť niekde vonku, pardon za ten zvuk. Akože ináč je pekný, čiže pokiaľ sa vám páči, tak možno maximálne si ho kúpiť na nejaký photoshooting alebo iba ako nejakú dekoráciu, ale akože funkčnosť pochybujem, lebo toto je také krehké, že keď zafúka vietor, on ho úplne prevráti, poláme a asi naozaj ho nechám tam, kde budem. Ale ináč je krásny. Naozaj sú takéto zvieratka, ako keby ste boli v lese pod nejakým stromom. Čiže dizajnovo je pekný, naozaj vyzerá tak, ako vyzeral na tom obrázku. Ale je to hrozná kvalita. No a teraz, keď ho chcem zložiť, tak tu je takýto gombík, zatlačím to. A opäť vidíte, tieto by to malo ťahať hore, ale ho stiahnem a on sa nestiahne, ostane v takom nejakom divnom tvare, čiže musím to tam ručne ho tak pozatláčať a zatvoriť ho, takže je to otras. A keďže nie som sebecká, tak občas niečo kúpim aj Rike a kúpila som jej takéto špirálky na hranie. Ona, ináč, že, ja neviem, to asi robia všetky mačky, že keď jej niečo kúpite, nejakú hračku, tak sa hraje s tou krabicou alebo so sačkom. A zvykne sa hrať s takýmito kadejakými drôtikmi, blbosťami, čo spadnú na zem, s nejakým káblikom a podobne. Takže keď som videla toto, tak som si povedala, že to sú presne takéto proste veci, ktoré keď je na zemi, tak ona sa s tým hraje. Viete, to aj trošku roztiahnuť, aby to bolo väčšie. Ja som aj to roztiahla s tým, čo sa potom hrala. Bolo to takéto dosť malé, ale viete to aj natiahnuť. Dá sa to vlastne natiahnuť. A ako hrala sa s tým párkrát, ale nie je to také až obľúbené, ako som myslela, že bude. Ale pokiaľ aj vaša mačka má rada takéto akože blbosti, nestalo to veľa a balení bolo 8. Myslím, že 8 takýchto divných špirál. Takže sú to naozaj že veci, ktoré môžu zaujať mačku, pretože nie je to klasická hračka, ale je to taká proste blbosť. Tieto dve produkty sú do kuchyne, takže pokiaľ ste žienka domáca, vás to možno zaujme. Asi pred 4 rokmi sme kúpili domov air fryer od Philipsu a ja si ho nemôžem vynachváliť. Odvtedy Ruru používam naozaj už vám minimálne a ten air fryer to je akože wow. Wow, naozaj to urobíte všetko a všetko je 100-krát lepšie ako v rúre. Neviem, ako to je možné.
a používate aj oveľa menej oleja. A tým, že priateľ je celiatik, ja nie som, tak snažíme sa áno doma robiť veci bezlepkovo, ale niekedy, keď chceme napríklad zohriať niečo, čo je napríklad nejakú bagetku alebo niečo, takú zamrazenú, tak samozrejme tu si kúpim klasickú lepkovú. Tak stále som potom tam dávala na spodok papier na pečenie, aby to nejak nekontaminovalo, a som to tak obalila. A našla som aj papier na pečenie, ktoré sú priamo určené do týchto air fryers. Viete to tam dať. A nekontaminuje sa potom tá oblasť. A je to vlastne takto vystrihnuté na tú veľkosť. Majú rôzne veľkosti. Samozrejme, že môžete si kúpiť klasický papier na pečenie a potom ho strihať, ale treba to v podstate strihať a tú ostrihnutú časť potom vyhadzujete, takže mrháte tým papierom. A v tomto balení neviem, či 50 kusov. A je to praktická vec. A nielen na takéto veci, ale keď naozaj chcete urobiť niečo, na čo potrebujete papier na pečenie. Napríklad to môžete tam, neviem, tam sa dá aj piecť a kade čo. Takže toto sa vám určite zíde, potom máte air fryer a striháte papier na pečenie do takej veľkosti, takže dá sa aj kúpiť. A posledná vec úplne je taktiež do kuchyne a sú to formičky na onigiri. Pokiaľ neviete, čo to je, tak sú to tie japonské, či no proste ázijské, akoby plnená ryža v tvare trojuholníkov, a toto je v podstate na to formička, aby ste si to vedeli pekne vytvárať. Samozrejme, že to môžete vytvarovať aj v rukách, ale mať formičku je v podstate lepšie. A počkajte. Vy vlastne dovnútra dáte kúsok ryže, potom tam dáte tú náplň, opäť ryžu a týmto vrchom to zatlačíte, vytvarujete, a tu je takýto otvor, ktorý to viete zatlačiť, a týmto v podstate potom to aj onigiri viete vybrať z tej formičky, aby ste to nejak nedeformovali, a potom to viete obaliť do tej sušenej riasy. Takže takáto trošku praktická vec, ktorú nevyužije každý, ale pokiaľ niečo takéto hľadali, tak to viete nájsť na Temu. A v balení boli 4 kusy, 2 väčšie a 2 menšie. OK, takže toto je všetko z nákupov z Temu. Určite odporúčam minimálne to zrkadielko a ten kufrík, tie sú topky, a zvyšné veci ako ten drážnik určite nie, a zvyšné veci naozaj iba pokiaľ vás to zaujalo a potrebujete to, ale podľa mňa najviac potrebujete to zrkadlo. Takže takto, dajte mi vedieť do infoboxu, či nakupujete z Temu. Ináč, čo sa týka nakupov z Temu, viem, že teraz je strašne veľa tej kontroverzie ohľadom Temu, že ľuďom miznú peniaze. Ja sa musím priznať, že som odtiaľ nakupovala XY krát a nikdy mi nič nezmizlo, ale ja platím cez Apple Pay, čo je zabezpečená platba, čiže platie buď cez nejaký Apple Pay, Google Pay, PayPal, a nedávajte im kreditku, lebo naozaj sa tam môže niekto nabúrať a ja nerada dám kreditku. Čiže platie cez takéto formy platenia a nie sú zabezpečené a nehrozí vám, že vám niekto ukradne niečo. A čo sa týka dopravy, tak od týždňa do 3 týždňov záleží od rôznych faktorov, neviem od akých. A príde to buď kuriérom poštovým, a najnovšie to hádžu do Z-boxov, čo je super, pretože si potom viete prísť hocikedy. Len potrebujete na to tú aplikáciu, a v aplikácii treba mať nastavený e-mail aj ten telefón, ktorý ste zadávali, keď ste si robili objednávku, pretože na ten potom ten je prepojený s tým kódom, a cez to si potom viete otvoriť ten Z-box. Takže takto, a keď náhodou to nedoručia do termínu, aký je určený, pri každej objednávke je termín, dokedy to má dôjsť najneskôr, tak vám potom vrátia 5 eur a to vám vrátia automaticky ako kredit na ďalší nákup. A taktiež si pri nakupovaní v sekcii objednávky potom viete kontrolovať tú objednávku, a niekedy sa viete pozrieť do sekcie úprava ceny. A tam, keď náhodou daný produkt, ktorý ste si kúpili, náhodou povedzme, že za 3 eurá a klesol a teraz stojí povedzme, že 2,50, tak tých 50 centov môžete požiadať späť, pretože sa zmenila cena, a to môžete iba do 30 dní od objednávky. Takže si to kontrolujte, a takto mi už vrátili možno aj 6 eur dokopy.
A raz sa mi naozaj stalo, že prišla objednávka neskoro, dokonca dve, takže sme vrátili za každú 5 eur, takže 10 eur. Čiže naozaj som dosť ušetrila na tých objednávkach. A potom tie objednávky došli o deň neskôr, ako bol termín, aj tak mi vrátil tých 5 eur, takže je to super. Ja som s tému neskutočne spokojná, takže akože naozaj, že nechápem tie videá a tie zlé recenzie, ale nevravím, že tí ľudia klamú, ale zas ja mám takú skúsenosť, takže možno budem rada, ak aj vy napíšte do komentárov svoje skúsenosti aj dobré a aj zlé. A keď tam niekto nenakupoval, tak nech si urobí o tom vlastný názor. A čo sa týka tých peňazí, tak naozaj platte s tými bezpečnými platbami a nie, že tam budete zadávať svoju kreditku, to nerobte nikde. Takže toľko je asi k nákupu z Temu a najbližšie tu budeme mať nákup zo Shein. Takže ja som rada, že ste so mnou boli a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!